Trápi vás vypadávanie vlasov? Vyskúšajte sérum Elsafe Full Resist s Aminexilom. Menej viditeľná pokožka hlavy už za 6 týždňov. Full Resist od Elsafe. Jednotky vo vlasovej starostlivosti u nás. Testované na všetkých typoch vlasov, validované dermatológmi. A čo vaše slabé stránky? Zabúda si 10. Babé. Len papáj. Babičky odporúčajú Riso, 10, ktorá vždy príde vhod. Klapkart vám šetrí peniaze. Teraz Klapkart hrozno len za 3,99, zemiaky len za 89 centov, kapusta biela len za 49 centov a ešte oveľa viac. Tesco. Haló, už som tu! A so mnou prichádza mega výpredaj s poctivými zľavami. Kúp napríklad obľúbené dámske inteligentné hodinky Samsung alebo hernú konzolu PlayStation 5 s mechanikou. Nezmeškaj mega výpredaj na Alza.sk. Hľadáte najvýhodnejšie povinné zmluvné poistenie? Stačí, ak do porovnávača Superpoistenie SK zadáte vašu ešpéze a do pár sekúnd vyberáte zo všetkých ponúk autopoistenia na trhu. Vrátane akčných. Ušetriť tak môžete až polovicu. Jednoducho, rýchlo, lacno. Superpoistenie SK. Máte radi senzačne nízke ceny? V Kauflande nájdete najširší výber čerstvých potravín za senzačne nízke ceny. Už od štvrtka jablko červené kilogram za 66 centov a mleté bravčové mäso kilogram za 4,39. Kaufland. Sme rodina Puc, doma sme FixXX Lutz. Väčší výber lepšie, väčší výber lepšie, väčší výber lepšie, väčší výber lepšie ceny. Brutálny výpredaj. Využite zľavu 20% na veľa nábytku a bytových doplnkov. XXX Lutz, ten s tou červenou stoličkou. V Naj máme výpredaj. Nesmeškajte nové produkty vo výpredaji so zľavami až do 50%. Celú ponuku nájdete na Naj.sk. Naj, žijeme technikou. Na kvalite nám veľmi záleží. A že to myslíme naozaj vážne, garantujeme vám, že ak nebudete s tovarom spokojní, vrátime vám peniaze. Určite budete spokojní s jablkami Idaret kilo za 69 centov a s veľkým tatranským maslom za €89. Nakúpte na 30 € a získajte nálepky so zľavou 20%. Vyberte si, na čom ušetríte. Bila. V kvalite sa vyznáme. Elektrická reťazová píla s príkonom motora 2000 W za skvelých 49,99. Hecht, špecialista na záhradu. Výpredaj, nakupovať! Nech vám neuniknú výpredajové ceny z najväčšieho výberu na MOL.sk. V Lidli každý deň nízke ceny. Preto už teraz kuracie prsné rezne len 4,49 za kilogram. Kuracie stehná horné alebo dolné iba 2,79 za kilogram. Nescafé káva len 6,99 za 300 gramov a od piatka hrozno biele bezjadierkové iba 4,49 za kilogram z Lidl Plus. Nakúp, skenuj, odošli a vyhraj. Osláv 4. narodeniny Lidl Plus výhrou iPhone 15 Pro alebo nákupmi v Lidli zadarmo. Lidl, správna voľba.